Ty si to najkrajšie, čo mi život priniesol. To ty si vystrelil ten šíp lásky, čo mi srdce zasiahol. And you feel like you can't go on. Vaše deti vedené vzájomnou čistou láskou a oddanosťou rozhodli sa spojiť svoje životy. Prv ako vykročia na spoločnú cestu, prichádzajú k vám, aby vám z úprimného srdca poďakovali za všetko. I'll pick up the pieces and put them back together. On mi povedal, pritisni si ma na srdce z ťa prsteň, ako pečať na svoje rameno, lebo láska je mocná ako smrť a vášeň tvrdá ako podsvetie. Milí novomanželia, teraz prisahu potvrďte, čo ste si navzájom slúbili. Kľaknite si. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím. Tak mi Pán Boh pomáhaj. Lebo ty máš mňa.